Poďte sem. Ponoste tieto kufre dovnútra. Ale ja? A stihnite to skôr, ako sa vráti ten sadistický vred. Čo som mal? Takto vy dodržiavate terapiu? No veď počkajte. Igor, okamžite ku mne. Volali ste ma, padriad. Igor. Odteraz budete sledovať tohto paznechta a keď sa bude ulievať, okamžite mi to budete hlásiť. S potešením, pán riaditeľ.